A dnes si predstavíme menšie zlo a to... Outlander XT 850 Max. I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits, excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back on my business. If you see me, don't trip, just excuse me. Wrong if I do, wrong if I don't. That's why I do me no matter. Ten istý motor ako v 1000, ale označenie 850. A prečo? Lebo medveď. Maco, a čo povieš na túto farbu? No, nie je to môj šialok kávy, no ale 100 ľudí 100 chutí. Krásny veľký displej, oranžový, na ktorom všetko vidíš, čo potrebuješ. Pod volantom sa skrýva C-čkový kábel na rôzny telefón Nokia, Alcatel, Sony Ericsson, čo len chceš, môžeš nabiť. Krásne čierno-strieborné elektródy a 14-palcové pneumatiky značky XPS. Oproti starej verzii táto štvorkolka má nový RAM, čo tú štvorkolku robí komfortnejšiu, stabilnejšiu a povedal by som, že brutálnejšiu. Táto štvorkolka má komfortné sedadlo také, že si na ňo kľudne môžeš aj ľahnúť. Nás by zaujímalo, ktorú by si vybral z týchto troch variant. Outlander 1000R alebo 850. Alebo tento jednovalcový 500.